Dobrý deň, moje meno je Robert Šimón a dnes vám ukážem špeciálne priestory priamo na pešej zóne. Priestory sa nachádzajú na druhom nadzemnom podlaží priamo v centre mesta Topoľčany. Poďme sa na to pozrieť. Vítam vás v obchodnom dome Korzo, priamo na námestí v Topoľčanoch. Nachystali sme si pre vás krásne priestory, reprezentatívne, priamo s výhľadom na pešiu zónu, kde budete mať všetko po ruke, tak sa poďme na ne pozrieť. Tak sa poďme pozrieť spolu na prvý priestor. Takže krásne, presvetlené, vzdušné priestory, vhodné na kanceláriu, sídlo firmy. Priestory sú klimatizované, majú vlastné sociálne zariadenia. Ste priamo na námestí. Všetko potrebné v jednej budove a dokonca aj vlastné parkovanie. Len sa na to pozrite. Poďme sa spolu pozrieť na priestor číslo 2. Takže ako vidíte, tento priestor je o niečo väčší. Takisto je klimatizovaný, má vlastné sociálne zariadenia, patrí k nemu takisto parkovanie a máte ten benefit, že ste priamo v centre Topoľčian na obchodnej ulici, priamo na pešej zóne, kde máte všetko po ruke. Čo vy na to? Je to super sídlo firmy alebo kancelária mať takýto výhľad? Tak, a ďalšie priestory, ktoré sa nachádzajú v budove OC Korzo, sú krásne, presklené, nachádzajúce sa na druhom nadzemnom podlaží, orientované na parkovisko a patrí k ním všetko, čo som už predtým vymenoval. Priestory sú vhodné na ordinácie, kancelárie alebo open space pracovisko. Zavolajte mi a určite sa nejako dohodneme. Ahojte.